Jo ľudia, takže v dnešnom výku skúsim zrobiť nového crabbossa v Strange Battlegrounds. Čož si asi budete myslieť, že je to nemožné, alebo ja ho môžem dostať len keď mám private server plus. Áno, hej, toto mám z notesu, hej. Ale to nie je pravda, prosím vás, hej. Víte, je tu alternatíva, ktorou je počkajte jednu veľkú hodinu v hre. Čož jednu normálnu akože v reálnom živote, hej. A áno, v tejto hre. V mojom priváte. Áno, je to šialené a ťažké. Ale to ma nezaujíma, ja to robím len za výmenu toho, že vy mi dáte like odber. Že som prestal kúkať, čo ma chápte. Takže tedy poďme na to. Tu som musel prepnúť servery, akože tak. Ale neverím. Ten posratý krab vstal. Krabuš. Ty uvidíš. No ja idem so Sketcherom. Tak. Let's go, ale... No nemyslím si, že tento snake je docela dobrý na toto. Ježišmaria. Myslím, že viem, že s kým na tohto musím ísť. Ale to až potom, keď umriem. Čiže vidím, že je docela veľká šanca. Práve teraz. Počkaj mi, ja nechcem zomrieť. Au. Ja ho chcem zrobiť. Takže hop. No hej, keď nepočujete ho nič, tak nie je to moja chyba, hej. Áno. Mám healy. Teraz. Hop. Čo je on? Bum. Carnage. Hop. Tyhle, on mi to proste... Ten typ mi to proste... toto. On mi to proste counternul. Ani som nechcel. Haló. Sieka už je v poličke a ja som ešte stále nezomrel. Poď. No Carnage. Presne. Takže to nebúraš. Áno, hej, to takto hore má HPčka. Jak si už všimol. Evie na 100%. A bum. Áno, hej, toto je prvýkrát, keď s týmto bossom bojujem, takže že nič takže fajn, že nič o ňom neviem. Ale je to sa zabáva nejak inší bossovia. Ale tedy poď. Áno, hej, som musel switchnúť ku public serveru, lebo som zistil, že to nefunguje na public serveru, na privát serveroch. A vyzerá to tak, že práve to že som práve zomrel. Takže idem asi keyworda. Tak. A idem veľmi rýchlo, že späť k tomu krabovi. Ale keď zomrem, tak je to proste legit the game over. Musím fakt, že zdrhať k nemu. Čiže trafím to jo. Ježišmaria. Čo robí proste? I'm gonna do it. Je v pohodičke, takže v pohode. A tedy. Bum. Burst. Au. Fudžiam. To prečo je tu proste tak veľa ľudí. Lomena deti. Pani fakt. Bolo by vtipné, keby som ho reálne získal. Lebo ty víš, že prečo to samé, hej, prečo hrajem Strange Battlegrounds. Hej, ja. Lebo hej, lebo hej, ja nehrajem túto hru normálne. Ježišmaria. Jedi? Zase. Bum. Cuka, vyzerá to, že mám najviac damage skoro.
Takže ho možno i zervem, neviem. Ale nemyslím si, že akože ja sám zervem. Čakaj, jo chvíľku budem mať lečiť ultimu. Ja to mám poser. Áno. Jo, tak málo. To potrebujem. Bum. A rovno idem v Flame Wave Canyon. Incinerate. Áno. Presne. Speedlimit dropkick. A je po ňom. Haha. A ja som bol prvý, čo som ho cerval. Let's go, GG. A ešte si tam Flame Wave Canyon. Answered. Šmaria. Môžeš, a ty, to je, že než som tu prišiel, a ty ešte rovno si tu dáme toto. Rovno si tu dáme toto. No aj toto, nechcem katovať. Proste. Rovno si dáme i showcase, takže Krabos. Oh, duck and the crab. Oho, ukáž. To je boom. A boom, a boom. Keď podržím... C. Pincer Barrage. To je, že proste... Toto. Oho. Chain Leap. To. Že toto je, čo si myslím. Tak, a to jak damageuje tohto? Head Spit, fuj. A to je Laser Claws. Čakaj, chvála Bohu, že toto nemá ultimátku, lebo to by bolo jakže insane. Dobre, a Pincer Barrage, zase. No tu je to. Z tohto by som urobil Burst dobré videjko. Head Spit. A je rovno, že po ňom. C. Áno, hej, to jak ste videli, bol epický strongest bowgrounds gameplay od Juliana. Dažaj. A jak proste o to môže hitnúť? Neviem. A ty, áno, hej, to boli všetky tie veci. A ty bars fajný boss. Pamätaj, jak som už hovoril. Dajte like odber, lebo toto mi trvalo 2 hodiny.